neskôr účastníkom SNP. Po vojne pomáhal založiť dôležité kultúrne inštitúcie na Slovensku. Pomohol však zavádzať aj režim pod vládou komunistov. Tí ho neskôr vinili z tzv. Buržoázneho nacionalizmu. V období normalizácie zastával významné kultúrne posty. Ak kriticky zhodnotíme pozitívne a možno aj niektoré také rozporuplné stránky novomestského života, tak dostaneme jasný príklad pre ľudí, ktorí sa neboja, sú tvoriví, súčasne rozhodní a vedia do určitej miery aj si zastať slovom a aj skutkami vlastne tú svoju pravdu. Vladislav Novomestský bol veľkým propagátorom vzdelania, bol aj poveredníkom školstva a osvety, a jeho zásluhou pôsobením ako poveredníka sa postavilo množstvo škôl v tých prvých rokoch dvojročníc, ktoré sa začali... Páni, dnešné podujatie začne hymnou Slovenskej republiky. Pred druhou historickou budovou Matice Slovenskej. Stretávame sa tu pri jedinečnej príležitosti, kedy odhalíme bustu básnikovi, redaktorovi, ľavicovému intelektuálovi, politikovi, ale najmä predsedovi Matice Slovenskej, Ladislavovi Novomestskému. A to v roku 120. výročia jeho narodenia. Doktor honoris causa Ladislav Novomestský, národný umelec, básnik, kultúrny politik, žurnalista, redaktor, povereník pre školstvo a osvetu, predseda Matice Slovenskej a Spolku slovenských spisovateľov, patrí k najvýznamnejším osobnostiam 20. storočia. Novomestský nie je iba postava z učebníc. Jeho odkaz je prítomný v našej každodennej realite. Môžete ho vidieť vždy, keď sa prejdete napríklad okolo Slovenskej národnej galérie, Slovenskej filharmónie, vysokých škôl výtvarných a muzických umení a nebyť jeho malej poznámky rovný s rovným, dnes možno neexistuje ani súčasná Slovenská republika. A nebyť jeho snahy zachovať Maticu Slovensku v turbulentnom povojnovom období, keď ideológia ľuďom tak povediac prerastala cez hlavu, možno by bola zrušená a nebyť jeho slobodomyselnej iniciatívy v literárnych a výtvarných vodách, neetablovali by sa tak skoro modernistické avantgardné prúdy. Veď to boli práve davisti, ku ktorým Novomestský patril, ktorí sa výrazne zasadili za modernizáciu slovenskej literárnej kultúry, etablovali nové umelecké smery, ako napríklad nadrealizmus, a napokon mnohí z nich aj neskôr splynuli v štruktúrach Matice Slovenskej, či publikovali v Slovenských pohľadoch. A práve do Slovenských pohľadov davistov sa etabloval aj ďalší tohtoročný 120-ročníkový oslávenec, literárny a divadelný redaktor, historik Andrej Mráz. Stojíme tu 120 rokov po narodení Novomestského. Pri buste Novomestského si môžeme povedať, že práve dnes aspoň čiastočne splácame dlh tejto osobnosti, ktorá je neprávom zabudnutá a trúfame si povedať možno aj zámerne ignorovaná v tzv. Hlavnoprúdovej oficiálnej kultúre, čo dokazuje aj to, že sa nedostal ani do stovky súťaže Najväčší Slovák. Ale smutné je aj to, že nemá ani dôstojný hrob, ako by niekto cielene pracoval na jeho zabudnutí. Tak nech je aspoň táto busta čiastočnou náhradou za to, že Novomestský nemá na hrobe ani vlastné meno. Novomestský napísal: smrť je len nenávratno. Iba zabudnutie je koniec života, ale my na neho nezabúdame. Novomestskému, bez ohľadu na to, aké boli jeho politické postoje, samozrejme bol človek, robil aj chyby, keď v medzivojnovom období podliehal až príliš ideologicky dogmatickým predstavám, ktoré neskôr prehodnotil, má napriek tomu významné zásluhy na poli slovenskej kultúry, umenia, literatúry, školstva, ale aj všeobecne v kultúrnej politike.
keďže bol to práve on, kto stál pri založení kultúrnych inštitúcií, knižníc, galérií či vydavateľstiev. Vytvoril pôdu pre svojho nasledovníka, spisovateľa a predsedu Matice slovenskej Vladimíra Mináča, ktorý na jeho odkaz ideovo nadviazal. Veď to boli práve Novomestského a neskôr Mináčové eseje o Štúrovcoch, ktoré prebili aj v časoch socializmu a zachovali tak štúrovskú tradíciu v kontextoch doby. A napokon s Novomestským je spojená aj mimoriadne kvalitná, moderná slovenská poézia, ktorej kvalitu uznávajú aj jeho, respektíve uznávali aj jeho najväčší ideoví odporcovia. A ako všetci vieme, Matica slovenská bola a je ideovo rôznorodá organizácia. Má medzi sebou pravičiarov aj ľavičiarov. Veď sám Novomestský napísal, že kultúrna stavba je veľmi jemný organizmus. Nemôže byť len ľavicová a len pravicová. Tak ako stavba nestojí len na nosných stĺpoch, čo sa vzájomne opierajú, aj kultúrna budova národov sa drží silami vzájomne sa opierajúcim. Tieto slová nie sú len prázdnym gestom. Veď napokon sám Novomestský oceňoval nielen ľavicové osobnosti, ale napríklad aj Štúra, Štefánika či Fándliho. Dokonca sa v nekrológu čiastočne zmieril aj so svojím rivalom Andrejom Hlinkom. A toto všetko robí Vladislava Novomestského takým veľkým. Novomestský napísal, že dejiny národa spestrujú aj zarmucujúce nížiny, ale i zápasy o ich prekonávanie a svetlé výhľady do budúcnosti. A tak i matičné dejiny sú vlastne ich verným odzrkadlením. Aj pre takéto nadčasové citáty Novomestský jednoznačne patrí do aleje národných dejateľov. Ale napokon aj pre jednoznačný fakt, že nebyť Ladislava Novomestského, je vysoko pravdepodobné, že by fanatici v povojnovom období Maticu slovenskú absolútne zrušili. A za tieto snahy sa mu aj značne neskôr pomstili, keď trpel žalárom ako tzv. Buržuázny nacionalista. Treba si uvedomiť, že aj vďaka Novomestskému a Mináčovi Matica prežila, aj keď samozrejme v oklieštenej podobe, a aj vďaka ním sa mohla neskôr v slobodnejších dobách opäť obnoviť spolu so svojou členskou základňou. A preto mu dnes vzdávame hold odhalením jeho busty. Vážené dámy, vážení páni, v mene predsedu Matice slovenskej Mariána Gešpera mi dovolte privítať našich vzácnych hostí. Ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky Juraja Blanára. Poslanca Európskeho parlamentu Branislava Ondruša. Poslanca Európskeho parlamentu Milana Uhríka. Honorárneho konzula Srbskej republiky na Slovensku Mojmíra Verlíka, zástupcu primátora mesta Martin Stanislava Tomku, generálnu riaditeľku Slovenskej národnej knižnice Evu Augustínovu. A taktiež vítam medzi nami aj všetkých ostatných predstaviteľov štátnej správy, samosprávy, kultúrnych a spoločenských inštitúcií, ako aj predstaviteľov a členov Matice slovenskej. A samozrejme vítam aj vás všetkých ostatných, ktorí ste dnes medzi nás zavítali. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi teraz pozvať k mikrofónu predsedu Matice slovenskej Mariána Gešpera. Nech sa páči. Vážený pán minister, pán Blanár, vážení europoslanci, vážená pani riaditeľka Slovenskej národnej knižnice, vážený pán viceprimátor, ale pre všetkým, milí matičiari, Slovenky a Slováci, a dôležité je, že medzi nami sú desiatky mladých matičiarov, ktorí prišli z rôznych kútov Slovenska,
Ozvlášť vítam tých, čo prišli z Bardejova. Ja som veľmi rád, že môžeme byť znovu pred našou sídelnou budovou, ktorá má v tomto roku vlastne už svoju začínajúcu storočnicu. Je to veľké výročie popri tých iných veľkých štátnych a národnopolitických výročiach roku 2024. A môžeme v rámci 120. výročia Laca Novomestského odhaliť mu bronzovú bustu a tým ho, myslím si, že tak nie že zaradiť, lebo on už je dávno zaradený tej našej slovenskej histórii, našej slovenskej literatúre, ale tak ho verifikovať a potvrdiť ho a vložiť ho do pomyselnej mozaiky národných snách. Laco Novomestský nie je len prozaikom, poetom, básnikom, spisovateľom, redaktorom alebo kultúrnym aktivistom. On je aj veľmi významným predsedom Matice slovenskej, ktorý bol dokonca predsedom alebo na čele tejto ustanovenie hneď dvakrát. Jednak veľmi zložitom období roku 1945 až roku 1950, keď vlastne nielenže dával dokopy slovenský kultúrny život po druhej svetovej vojne a bol pri založení, ako sme to počuli, Slovenskej národnej galérie, Slovenskej filharmónie alebo Vysokej škole muzických umení alebo výtvarných umení, ale on musel vyriešiť aj otázku a jej postavenia Matice slovenskej práve týchto koncových 40. rokov a potom naozaj veľmi zlých gotwaldovských 50. rokov. Matica slovenská mala za jeho obdobia posilnenú vedeckú a vydavateľskú činnosť. Pre nás je obzvlášť výnimočné, že práve vtedy Matica dosiahla 100-tisícové členstvo. To už navždy bude spojené s Laco Novomestským, lebo práve členská základňa bola vždycky to gro tým, čo sa vlastne Matica ako keby svojím spôsobom aj chválila v dobrom. Treba povedať, že Laco Novomestský, ako tu bolo aj už zaznelo, prišiel alebo vložil do tých dokumentov postaleckých druhej svetovej vojne práve slovo rovný s rovným. Teda, aby Československo nebola unitárna, pragocentrická republika, aby naozaj tí Slováci mali rovnoprávne postavenie, aby to smerovalo tej symetrickému modelu federácie a on to presadil. Nebol jediný, ale pre nás Matičiarov je veľmi dôležité, že naši kultúrnici boli aj pri týchto významných štátopolitických alebo štátoprávnych aktoch. Bohužiaľ práve za tento boj za slovenské národné práva, dá sa povedať, ho stál v 50. rokoch, niekoľko rokov vlastne života vo väzení, bol mučený, prenasledovaný, týraný. Sám písal, že sa cítil, ako keby bol v nejakom surrealistickom románe Franca Kafku, keď nemusel úplne vypavulované obvinenia voči sebe podpisovať, voči svojim kolegom. A treba povedať, že to jeho prežitie v tých 50. rokoch to bolo naozaj tesné, lebo v tom procese, ktorý bol skôr, zomreli iní matičiari, iní významní slovenskí politici. Napríklad to bolo Vlado Klementis, alebo napríklad William Žingor, a tí bohužiaľ nemali také šťastie. Možno v rámci odvahy treba však povedať, že nikdy nepoprel nejakú svoju osobnú zodpovednosť za jednotlivé svoje kroky a vždycky prehodnotil svoje politické a iné presvedčenia. Bol aj Matici slovenskej ako predseda zvolený v auguste 1968, ak sa nemýlim, bolo to 6. augusta, kde Matičiari veľkolepo obnovili svoju členskú základňu a treba povedať, že už 21. augusta vtrhli vojska Varšavskej zmluvy. Preto mi naozaj na jazyk sa ako keby natíska niekoľkokrát dnes už opakovaný výrok, ktorý ja budem parafrázovať a ktorý povedal ja sám Laco Novomestský v auguste 1968. Povedal, že po storočiach Mojzesovsko-Kuzmanovskej prísahy treba zdôrazniť, že Matica za týchto 100 rokov, ja môžem povedať za týchto 161 rokov, nemala ani jedno pokojné, nerušené a vyrovnané obdobie svojej činnosti a že tak ako tie slovenské dejiny majú svoje vzlety a pády, aj matičné dejiny sú len prirodzeným zrkadlením týchto slovenských národných dejín. A potom povedal jednu významnú a dôležitú vec, ktorá dokonca vošla do filmového týždenníka a je to aj uvedené v našom historickom dokumentárnom filme o Lacovi Novomestskom, kde sa jednoznačne vyjadril. Akékoľvek otvorené alebo skryté útoky na Maticu Slovensku boli vždy súčasťou širších útokov na celý slovenský národ. A my vidíme, že vlastne to jeho dedičstvo a ten jeho život sa dosť vlastne podobá aj našu veľmi zložitú a rozpoplnú dobu, že tak ako oni sa museli snažiť udržať ten náš slovenský národ v dôstojných životných, ale aj štátopolitických podmienkach, aj my na poli kultúry, aj naši štátni predstavitelia musia zápasiť o tú slovenskú suverenitu, o ten dôstojný život Slovákov aj teraz, dokonca v našom údajne rozvinutom, civilizačne rozvinutom 21. storočí v roku 2024. Teda nezabudnime na Laca Novomestského ako na spisovateľa, ale ako štátnika, ktorý bol pri prvom nadstranickom kongrese slovenských spisovateľov v roku 1936, ale po... Slovenskej
páni europoslanci, vzácni hostia, pani riaditeľka, pán viceprimátor, milá mládež. Sme na mieste, ktoré je významným miestom v histórii slovenského národa. Matica slovenská je ustanovizeň, ktorá by mala byť zapísaná zlatým písmom našej histórii a chránená v každom období. Ale nebolo tomu tak počas už samotného vzniku a jej existencie, ako to pán predseda spomenul. Ale možno práve tam je ten odkaz pre nás všetkých, že stále si musíme to slovenské chrániť. Musíme ako keby bojovať za to Slovensko. Dnes sme tu pri odhaľovaní busty jednej z významných osobností Slovenska. A ako už bolo spomenuté, mal veľké rozvrstvenie. Bol básnikom, politikom, bol človekom, ktorý sa zaoberal žurnalistikou, v podstate tým aj začínal. Ale v prvom rade to bol človek, ktorému bylo veľké slovenské srdce v hrudi. Vytvorení ilegálnej Slovenskej národnej rady, Vianočnej dohody, slovenský národ. A to bola obrovská chyba. A Ladislav Novomeský s ostatnými, ktorí boli pri Slovenskom národnom povstaní, ktoré bolo opäť, ako to už býva, aj tak, aj onak zneužívané, ale jeho podstata je jasná, dostal do Košického vládneho programu také ustanovenia, ktoré hovorili o tom, že sa musí vysporiadať tá otázka medzi Slovákmi a Čechmi. Udialo sa to možno, niekto povie, v pseudofederácii, ale chvála Bohu aj za to. Vďaka práve Alexandrovi Dubčekovi, ktorý je tam na tej druhej strane, bol prijatý federálny zákon o vzniku federácie, ktorý bol podpísaný na Bratislavskom hrade. Dodnes sú tam ešte lipky posadené, ktoré tam oni sadili. A vytvorilo sa parlament aj vláda, na základe ktorej potom v roku 1993 sme mohli stavať našu novodobú Slovenskú republiku. A tam bol takisto Ladislav Novomeský. Ale mohol by som pokračovať v mnohých iných príkladoch týkajúcich sa života Láca Novomeského. Ale dovolte mi, aby som možno spomenul niečo také osobné, čo mňa spája a moju rodinu s Ladislavom Novomeským. Ja pochádzam z dediny, ktorá je tu za kopcom. Je to blízko Žiliny, volá sa Trnové. No a v Trnovom bol jeden riaditeľ školy počas vojny, ktorý sa veľmi dobre poznal s Ladislavom Novomeským, ktorý bol práve po vojne poverejníkom školstva a osvety. A viete veľmi dobre, že bola veľký entuziasmus po druhej svetovej vojne. Ľudia chceli postaviť Slovensko a dediny rozbité na nohy. Bol to naozaj krásny čas a on bol pri tom, ale on predovšetkým sa snažil pozdvihnúť národ na vzdelanosť. Preto sa začali stavať školy. V každom okrese, kde chýbali školy, začali sa stavať počas dvojročných plánov, ktoré boli naplánované. A Ladislav Novomeský sa zaslúžil o tú školu, ktorú som aj ja navštevoval v tej mojej rodnej obci v Trnove. A bol osobne poklepať základný kameň a moja mama mala tú čest mu podávať aj kyticu. A to je niečo, čo aj také osobné, ale vždy si budeme na ňo spomínať, pretože to nebola len tá škola u nás, ale bolo ich mnoho po celom Slovensku. A vďaka tomu vyrastli ďalší a ďalší vzdelaní ľudia, ja som o tom presvedčený, ktorí budovali naše Slovensko a nikdy nezabudli na to, že sú Slováci a že si svoju slovenskú reč musíme udržať a snažiť sa, aby sme si svoje veci riadili sami. A tak to robil vždy a to si treba pamätať a pripomínať. Pán predseda, vzácni hostia, dovolte mi, aby som vám aj v mene vlády Slovenskej republiky poďakoval za naozaj skvelú myšlienku rozvíjať túto áleu osobnosti slovenského národa. Pretože ak si nebudeme my všímať samých seba a naše osobnosti, tak potom, ako môžeme chcieť, aby niekto druhý si nás vzal. Takže veľká vďaka a nech žije večná pamiatka Láca Novomeského, tak ako si ho všetci pamätáme, aby sa dostal aj medzi mladé generácie a vedeli, kto to bol Láca Novomeský a mohli aj na jeho myšlienkach stavať. Ďakujem veľmi pekne.
pánovi ministrovi a teraz k mikrofónu pozývam poslanca Európskeho parlamentu Branislava Ondruša. Na čisto čistý, celkom čistý vzduch. Po studniach pitná voda pre kone, pre hoviatka, tak jak pre ľudí živá zem, dýchajúca v krtkoch, pandravách a zrne, straviteľnosti chlebovín a plodov zelovocu. Vážený pán predseda, vážený pán minister, páni poslanci, vážení protokolárni hostia, dámy a páni, chlapci a dievčatá. Bol som veľmi rád, keď som dostal pozvánku na toto dnešné podujatie a musím povedať, že v priebehu niekoľkých sekúnd som si overil, že ide o piatok, ktorý mi umožňuje byť na Slovensku a ktorý mám špeciálne vyhradený na to, aby som pracoval tu a okamžite som odpovedal, že prídem. Dnes som si nepripravil prejav, ale podobne, ako to povedal pán minister na záver svojho vystúpenia, dovolte aj mne osobné vyznanie. Tie verše, ktorými som začal, boli môjim prvým kontaktom s Ladislavom Novomeským a vlastne predurčili môj vzťah k Ladislavovi Novomeskému na celý zvyšok môjho života. Nepochybne si Ladislav Novomeský zaslúži byť súčasťou Slovenského národného panteónu a ja sa vám takisto chcem, vážený pán predseda a celej Matici Slovenskej, poďakovať za to, že tento panteón udržiavate a že do ňoho dnešným dňom zaraďujete aj Laca Novomeského. Ale priznám sa, že pre mňa osobne je Laco Novomeský predovšetkým a mojim životom ma sprevádza predovšetkým ako literát, ako básnik a esejista. Jeho básne a jeho eseje úplne najviac ovplyvnili môj život, moje chápanie sveta, moje vnímanie, čo sa to okolo mňa deje a predovšetkým môj prístup k tomu, ako to celé hodnotiť a ako sa do toho celého spoločenského diania zapájať. Začal som veršami, hoci vlastne išlo o báseň, ktorú napísal vo voľnom verši, ktorá sa volá Myslím, že to je mier. A nechcem, aby to vyznelo príliš pateticky, ale toto bola báseň, ktorú som odhalil, ktorú som našiel, keď som mal necelých 15 rokov. Asi som trošku bol možno intelektuálne vyspelejší, ale inak som bol úplne normálny chalan. Dostal som sa ale do situácie, že som dostal zadanie, aby som sa prihlásil do recitačnej súťaže, keďže o mne, vtedy som bol prvákom na gymnáziu, vedeli, že ma literatúra veľmi zaujíma a že pri iných nesúťažných príležitostiach veľmi rád recitujem. Tá súťaž sa volala Bratislavský Slavín, a bola taká špecifická, pretože nemala národné kola, bola to len taká krajská recitačná súťaž. A už ten názov predznamenáva, že v tej polovičke 80. rokov bola vnímaná predovšetkým ako taký ideologický nástroj alebo nástroj ideologickej výchovy prostredníctvom literatúry. Lenže ja som mal 14 rokov a to skutočne nie je vek, kedy bez ohľadu na to, že som pochádzal z komunistickej rodiny, by ľudia podliehali nejakej prvoplánovej propagande a ideologickému vzdelávaniu. A tak som sa zamyslel nad tým, čo nájsť a s čím vystúpiť, aby to bolo úprimné od takmer, ale nie ešte úplne 15-ročného mladého muža. A vtedy som si spomenul na knižku, ktorú som v otcovej knižnici našiel možno pol roka predtým. Bola úplne maličká a bola to prvá básnická zbierka Ladislava Novomeského. Vlastne kvôli tomu nezvyčajnému formátu ma zaujala. A bola to prvá básnická zbierka Ladislava Novomeského, ktorá mu vyšla po návrate z väzenia, po spoločenskej, politickej a predovšetkým právnej rehabilitácii. Volala sa Stamodiaľ a iné a mám ju dodnes, lebo ma zasiahla tým, že išlo o neuveriteľne úprimnú, vnútornú, možno trošku spoveď, ale predovšetkým výpoveď človeka, ktorý si prešiel neuveriteľne náročným obdobím, ale napriek tomu zostal, alebo možno práve preto,
zostal verný svojmu hlbokému spoločenskému, ak chcete, politickému presvedčeniu. Nie ideologickým frázam, nie akýmsi tým prvoplánovým propagandistickým hovadinkám, ale hlbokému hodnotovému presvedčeniu. A keď si listujete aj dnes, tá knižka vyšla myslím v 64. alebo 5. roku, keď si listujete tou zbierkou Stamodiaľ aj iné aj dnes, tak som presvedčený, že musí sa vás dotknúť každá jedna báseň, ktorá sa v tej zbierke nachádza. No a osobitne báseň, myslím, že to je Mier, ktorú dodnes viem naspamäť recitovať celú, ma hlboko zasiahla práve tým, že bola mi nesmierne blízka svojou civilnou výpoveďou o tom, ako si Ladislav Novomeský s tou celou svojou osobnou históriou, ktorú sme tu počuli od pána predsedu a pána ministra, ako si on predstavuje Mier. Viete, neboli to také tie politické, ideologické agitky. Bola to úžasne civilná výpoveď o tom, čo je Mier pre každého jedného z nás. Búrlivé na večeri. To som teda za na večer búrlivý toť na tehelnom poli, keď ide o našich a bodyligové. Kus reči s Viedenčanmi, čo nového. U nich, či sa im zvidelo, čo u nás na víkende, a dohodnúť sa s nimi, povedzme len o tom, že dievčatá aj u nich, dozaista aj u nich sú Vinch a Wunderbar. Jednoducho, toto bola výpoveď o Mieri, ktorá neniesla so sebou žiadny povrchný patetizmus. Bola to výpoveď o Mieri, tak ako ho vidíme na uliciach, o Mieri tak, ako ho cítime my, ktorí sme vojnu nezažili. A práve tým, že básnická, ale aj eseistická tvorba Ladislava Novomeského je nesmierne silnou osobnou a nieraz áno, aj civilnou výpoveďou, nevyumelkovanou, nenastavovanou podľa akéhosi vzoru, podľa želania niekoho, kto v tom alebo onom čase diktoval nejaké kultúrne vzory. Práve preto si myslím, že básnická tvorba Ladislava Novomeského je jednou z ozdôb slovenskej literatúry a osobitne slovenskej poézie, najmä v druhej polovici 20. storočia. Takže, pán predseda, ešte raz veľmi pekne ďakujem za príležitosť byť tu. Verím, že aj mladí ľudia si môžu k Lacovi Novomeskému, k básnikovi, eseistovi, ale dozaista aj politikovi, novinárovi vybudovať taký vzťah, aký som si vybudoval ja. A som presvedčený, že básnická tvorba Ladislava Novomeského zostane úprimnou a civilnou výpoveďou o svojej dobe napriek tomu, že dnes si pripomíname už vlastne pamiatku Ladislava Novomeského, ktorý tu medzi nami nebude. A na záver chcem povedať, že presne tak, ako Ladislav Novomeský, si aj ja myslím, že práve to, že sme tu dnes, že práve to je Mier. Chráňme si Mier a chráňme si odkaz Ladislava Novomeského. Ďakujem pekne. Vážený pán minister, vážení páni europoslanci, vážený pán honorárny konzul, zástupcovia samospráv a inštitúcií, vážení hostia. Chcel by som vám prihovoriť nielen vo svojom mene, ale mene primátora mesta Martiniana Danka, ale o to viac naozaj ešte za seba osobne, tak ako pán minister začal nejakým osobným príbehom, a ja by som možno rozpovedal svoj osobný príbeh práve s Ladislavom Novomeským. Ivan Horváth, ktorému zajtra bude odhalená pusta v Bratislave, je môj blízky rodinný príslušník. A je mi nesmierne veľkou cťou, že moji predchodcovia, moji rodinní predchodcovia Tomkovci stáli aj pri vzniku Matice slovenskej. Boli tu od roku 1249 a naši potomkovia, rodinní príslušníci, boli aj pri podpise Vianočnej dohody. Práve Laco Novomeský presvedčil Ivana Horváta, stojím mám rodinné puto, aby aj on sa pripojil k tomu, aby bol čím viac signátarov práve Vianočnej dohody. Naozaj je to také osobné a možno by naozaj boli oni nesmierne radi, keby nás tu dnes videli.
A ako mesto Martin, nie každé mesto má pomenovanú aj ulicu po Ladislavovi Novomestskému. Nie každé mesto má tú česť mať takúto bustu, ktorú za chvíľočku odhalíme. A ja som rád, že práve tu v Martine je miesto pre našich diateľov. Ďakujem pekne. Cíťte sa u nás dobre v našej turčianskej záhradke a vychutnajte si tento naozaj dneska krásny deň s ľuďmi, ktorým naozaj záleží na našej histórii a takisto aj na našej budúcnosti. Ďakujem pekne. Budom v slovenskom 20. storočí. Jeden má dnes 150 a druhý 120 rokov. Onedlho do nášho príbehu vstúpi zaujímavá postava slovenskej literatúry. Jeho meno je Jozef Gregor, ale známejší je pod svojím umeleckým menom Tajovský. Narodil sa pred 150 rokmi 18. októbra 1874 v Tajove. Študoval na učiteľskom ústave v kláštore pod Znievom a potom 2 roky na obchodnej akadémii v Prahe. A je ňou Ladislav Novomestský. Narodil sa pred 120 rokmi 27. decembra 1904 v Budapešti. V rokoch 1919 až 23 študoval obdobne ako Tajovský na učiteľskom ústave, avšak v Modre. Neskôr bol mimoriadnym poslucháčom na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Od roku 23 pôsobí ako učiteľ v Bratislave. Aj jeho nakoniec lákala práca v novinách. Od roku 1925 je redaktor a od roku 26 zodpovedný redaktor. Neskôr pôsobí vo viacerých periodikách. V prvom tvorivom období sa ako básnik prejavil zbierkami Nedeľa, Romboid, Otvorené okná, Svetý za dedinou. Ako autor nadviazal na nášho ďalšieho veľkého básnika Ivana Kraska českú proletársku poéziu a poetizmus. Je to mladý básnik, má niečo po 30-ke. A práve prichádza. Paťko, som veľmi rád, že vás znovu vidím. Ale my sme sa videli len prednedávno. V tom našom literárnom salóne, ako ho volá moja Hana. Má to niečo do seba. Rozoberáme tam svoje názory na literatúru, na život, na jeho zobrazenie v umení. Veď život žije aj v obyčajných veciach. Hana sa vždy chcela odo mňa odlišovať, či v postojoch, alebo názoroch na život. Nikdy nezaprela v sebe zemianskú, lilgovskú krv. Ona nikdy neporozumie obyčajnému človeku. Naša literatúra nemôže byť až príliš popisná, až tak úzkostlivo realistická. Veď umelec má názor, priam povinnosť vložiť do svojho diela svoje pocity, ideály, kus seba. Obdivuje ma našu staršiu literatúru, veď v jednej zo svojich básni píšem. Je dobré niekedy sa pozrieť do minulosti, ktorá má tvár mŕtvu a nemu. A pri tej mŕtvote rieci, i to bola krása. Povinnosťou nás, spisovateľov, je opísať živého človeka. V našich dielach musí cítiť, že žije. Musíme opísať život. Poznám tie vaše názory. Ale vy ste sa zahľadil do tej českej novoty. Čo máte na mysli, baťko? Myslím, že to volajú poetizmus, alebo tak nejak. A začína to v literatúre prerážať ten nezval. A už má aj svoj nasledok. Áno, to je pravda, že mladí českí básnici ako Seifert, Halán a Holas tomuto umeleckému smeru celkom aj hodujú. A tie mená mi nič nehovoria. Ostatne, a ja keď som začínal, moje meno nikomu nič nehovorilo. Ale baťko, čo tak smutne, veď vy ste do našej literatúry priniesli predsa realizmus. Odpútali ste sa od toho neustáleho romantického rojčenia. Neviem, či som priniesol niečo nové. Písal som len to, čo som videl. Opísal som skutočný život na našej dedine. Jeho život, toho človeka obyčajného. Ale dnes každý píše o všetkom a o všetkom. A pritom
človek ako keby to ani nezažil. A čo je to ten váš poetizmus? Čo to vlastne je? Baťko, poetizmus vystupuje proti moralizovaniu a tendenčnosti v literatúre. Veď už je nová doba, prichádzajú nové smery a preto som veľmi rád, že nový šéfredaktor Slovenských pohľadov Andrej Mráz dal priestor aj nám, modernistom, nadrealistom, davistom. Za krčmierio to ešte nebolo možné a to je jadro našej debaty. Rozpory. No, stále je tu niečo o rozporu. A či som ja o tých rozporoch nepísal vo svojich dielach? Nezobrazil som rozpory na našej slovenskej dedine? Na jednej strane chudobný, na druhej strane bohatý. Je to tak. To je tá realita, len či ju chce človek vidieť. Ten, ktorý má všetkého dosť, tak ten asi áno, ten je spokojný. No ale ten, čo má celý život málo, len sa utápa v biede, tak ten by na tú realitu čím skôr zabudol. Je to tak. Na Slovensku sa nesprávne chudoba spája predovšetkým s nezdelanosťou. Vy iste poznáte Štúra. Táto najjasnejšia hlava v podstate hovorí. Najlepšie sa zdiera a vykoristuje ľud nevedomý a zaostalý. A my, davisti, sme na to nadviazali. Aj keď sme sa spočiatku tomu bránili, by vám to pripomínalo chudobu slovenských chalúb. Ale pochopili sme, že Štúrovci nám tu zanechali národnú a sociálnu víziu a my, básnici moderní budúcnosti mesta, na túto víziu nadväzujeme a rozvíjame mu v novom storočí. Možno máte pravdu. Je nám potrebné nasledovníkov Štúrových ideí v novom šate. Ale ja už som starý. Aký je váš program? Myslím, vás, mladých. Optimistický životný pocit. Burické gesto proti mešťanskej vzbure. Prilnutie k zmyslovej realite. A myslíte, že to ľudia pochopia? A čo to je tá zmyslová realita? Realita buď je, alebo nie je. Buď ju vidím, alebo ju nevidím. Alebo ju nechcem vidieť. Ale, Baťko, to je veľmi zjednodušený výklad. Dnes je rozpory sú všade. Či už v literatúre, alebo politike. No vidíte, vy, lavičiari, všade chcete vidieť politiku. Ešte aj v tej poézii. Ale nechajte politiku politikom. Ale prečo iba politikom? Poznajú oni skutočné problémy ľudí? Veď politika je dnes všade. Čistá apolitickosť neexistuje. Treba si to uvedomiť hlavne teraz, keď nám hrozí hrozba od nášho západného suseda. Veď, Baťko, dúfam, viete, čo sa teraz deje v Nemecku. Jaj, vy myslíte toho malého Adolfa s tými smiešnými fúzikmi? Vedie ako postava z Chaplinových filmov. Možno o ňom niekedy napíše aj dáku komédiu. No, Baťko, len aby ste neboli nemilo prekvapení. My v Dave s Vladom Klementisom túto situáciu veľmi pozorne sledujeme. A horšie je, že táto politika má svojich priaznivcov aj u nás na Slovensku. A dokonca medzi takými, ktorých tvorbu sme si Klementisom niekedy hlboko vážili. A zase sme len v tej politike. Ja som za tento štát bojoval v Rusku. Tieklo tam veľa krvi. Bolo mnoho obetí. Sloboda sa rodila ťažko. A preto si ju musíme ubrániť. Áno, pravda, ale ja si Československo hlboko vážim ako náš spoločný štát s našim najbližším slovanským bratom. Ale Baťko, je to Československo skutočne také sociálne, ako to tvrdil Masaryk? Veď v Košútoch sa strieľalo do štrajkujúcich robotníkov, písali sme o tom v Dave. To je demokracia. A čo postavenie nás, Slovákov? Kedy budeme skutočne rovnoprávni? Nechcem byť zlým prorokom, ale blíži sa ďalšia vojna. A viete, kto ju vyvolá? Liberalistické síly na západe, ktoré budú ignorovať sociálne problémy ľudí. A popularitu budú získavať tí, ktorí budú zjednodušene házať vinu na etnika. Ale ľudia na to prídu. Až bude zas potreba čítať básne a ľudí v ľuďoch poznáš zas. Tedy povieme si, aký úbohý bol čas pušiek dýk na reku, kedy básnik bol nepotrebný a človek cudzí človeku. Nestrašte.
povinnosťou nás spisovateľov je postaviť sa zlu a bojovať za to dobre, čo je v človeku. Musíme si to plne uvedomiť. Maťko, ale teraz hovoríte ako socialista. Nemôžeme ľudí triediť. Ja poznám len človeka dobrého a človeka zlého. Na jeho politickú príslušnosť som nikdy nehľadil. Ale späť k umeniu. Umenie nemá mať hranice. Umenie je slobodné. Ako ja, keď píšem svoje básne, tak vy pri písaní svojich poviedok či divadelných hier využívate slobodu svoje mysle a preto sme slobodní. Lebo svet, za ktorý bojujem, dvíha závory, ktoré starý svet už dvíhať nevládal. Názory nás môžu rozdeľovať ako ľudí, ale umenie a tvorba by nás mala spájať. Veď netvoríme pre seba, tvoríme pre ľudí. A s týmito slovami úplne súhlasím. Hovorí z vás vaša osobná skúsenosť. Ale takto, Maťko, ja nie som žiadny fanatik. Možno som niekedy bol, niekedy, keď som bol mladý, v začiatkoch davu, ale to bola taká mladická nerozvážnosť. Ide o to, že kultúrny organizmus je veľmi jemná stavba. Nemôže byť iba pravicová či ľavicová. Tak ako stavba nestojí iba na pilieroch, o ktoré sa opiera, tak aj kultúrna budova národov drží silami vzájomne sa opierajúcimi. Svet patrí vám, mladí, ale mali by ste sa vyvarovať chýb, ktoré sme robili my, starí. Musíte si uvedomiť, že na vás bude stáť budúcnosť tohto národa. Maťko, verím, že my mladí vás nesklameme. Človek v mojom veku by sa nemal lúčiť. Lebo stále si myslí, kvári ho myšlienka, že to jeho stretnutie je posledné. Že ten stisk ruky, ktorý dáva osobe jemu blízkej, bude ten posledný. Ale čo tak pesimistický, Maťko? Životný optimizmus nás ťahá vpred. Tak, ako píše v jednej svojej básni. Do nášho života napätie, pád, vzlet a boj nalievajú síly, lebo ešte do rakvy sa nám nechce uložiť. Život, ten by nemal byť jednotvárny, ani jednej chuti. Život, ten by mal byť viac tvárny, aj pesimistický, aj optimistický, aj veselý, aj smutný. A mal by mať viacero chuti, osolený láskou a okorenený humorom. Však to spoznáte, keď budete v mojom veku. Ačko, ja viem, že cigárov veršami sa človek nikedy nezohreje. Žiť len z vína, lásky a spevu. Ale potom človek občas v ústam pohár prilepí si a cíti sa, ako by sme tu boli úplne sami. Ktorú z diaľky bielým svitom klame, pod čiernym nebom zatemnených hviezd, pristane smútku u súžených miest. Jak temné závoje, alebo temno samé, a v tej tme samo zdanie svetla kriesi, jak čiara na tabuli prebíja sa ňou. To slepý čas, ach, slepý čas sa šmátre jeseňou, opretý o palicu bielej brezy. To bola citácia z básne Ladislava Novomeského Breza v noci. Predpoveď Tajovského sa splnila. Zomrel onedlho po stretnutí s Novomeským 20. mája 1940 vo veku nedožitých 66 rokov. S ním možno odchádzalo niečo, čo posunulo vpred našu slovenskú literatúru. O slovo sa však hlásilo niečo nové, čo reprezentoval Ladislav Novomeský. V roku smrti Tajovského nastupuje Novomeský ako úradník do obilnej spoločnosti pre Slovensko a potom pôsobí ako redaktor informačného bulletinu dovoznej a vývoznej spoločnosti pre Slovensko.
V rokoch 42 až 44 ako redaktor hospodárskeho týždenníka Budovateľ. Aktívne sa zapája do protifašistického odboja, je spolutvorcom Vianočnej dohody z roku 43, kde sa spojili komunisti a sociálni demokrati s občianským blokom. On, Husák a Šmitke tvorili vedenie strany, ktoré sa podieľalo na vzniku Slovenského národného povstania. Do odboja sa zapojil aj novomestského kamarát zo Senice, dnes už spomínaný Ivan Horvát, ktorý organizoval a viedol protifašistický odboj v Senici. Obaja sa stali po vojne povereníkmi. Po vojne, ako už pred chvíľou som spomenula, je povereníkom Slovenskej národnej rady pre školstvo a osvetu. Krátko v rokoch 1950-51 je predsedom Slovenskej akadémie vied a umení. Jedného dňa si novomestský odskočí kúpiť cigarety. Naložia ho do auta. V tej minúte ani netuší, čo ho v najbližších rokoch čaká. V roku 1951 je obvinený spoločne s Husákom z buržoázneho nacionalizmu a uväznený a v roku 1955 je prepustený a pracuje v Památniku národného písemníctva v Prahe a v roku 63 rehabilitovaný, v rokoch 63 až 70 sa stáva vedeckým pracovníkom Ústavu Slovenskej akadémie vied. Dvakrát sa stáva predsedom Matice slovenskej, hneď po vojne a neskôr v 60. rokoch. Po vojne mu vyšli básnické zbierky Pašovanou ceruskou napríklad. Po nútenej odmlke sa vrátil k tvorbe, v ktorej sa vracal do rodného kraja, detstva a mladosti. Vrátil sa aj k revolúcii v Rusku z roku 1917 dielom Vila Tereza a vyjadril presvedčenie a postoje na základe životných skúseností a peripetií v diele Samotiaľ a iné. Zomiera vo veku nedožitých 72 rokov 4. septembra 1976 v Bratislave. Umiera ako uznávaný básnik, zakladateľ slovenského poetizmu v literatúre, dokonca môžeme povedať jeden z najznámejších slovenských básnikov, ktorého dielo vyšlo aj v zahraničí a bolo preložené do češtiny, bulharčiny, francúzštiny, taliančiny, polštiny, maďarčiny, nemčiny či ruštiny. Nikdy nešiel s prúdom, hľadal svoje vlastné cesty, či už v tvorbe, alebo v osobnom živote. Mal svojich následovníkov, obdobne ako to bolo pri Tajovskom, obidvaja boli nositeľmi svetla, i keď si to sami neuvedomovali. Po Novomestskom zostali tiež založené inštitúcie, ako sme spomínali v úvode. Ďakujeme pekne ochotníkom z divadelného súboru Matice slovenskej. Ako Ladislav Novomestský sa vám predstavil Peter Švantner a ako Jozef Gregor Tajovský, pán Vrlí, ktorý je s Lukášom Perným autorom tejto scénky. Dámy a páni, a teraz nastala tá slávnostná chvíľa. Dovolujem si pozvať ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí Juraja Blanára, predsedu Matice slovenskej Mariána Gešpera a Lukášiátora Busty, aby pristúpili k buste a slávnosti oslavili bronzovú bustu Ladislavovi Novomestskému. Prenasledovaný
možno tak na úrovni surrealistického románu Franca Kafku. A treba povedať, že to veľmi vážnym spôsobom zasiahlo do jeho citlivej a mekej duše, ale zasiahlo to aj do jeho tvorby. Len Božím zásahom a kvôli tomu, že došlo veľkým zmenám, vtedajšie v Sovietskom zväzu 50. rokov asi neboli odsudení na té smrti. Títo davisti a buržoázni nacionalisti, ako ich nazývali vtedajší pragocentristi a komunistickí predstavitelia, pôsobil potom nutenie Prahe, nemohol sa vrátiť ani na Slovensku v roku 1962, opúšťal pamätník v Prahe českej kultúry. Znovu Matice, znovu je zvolený za predsedu Matice Slovenskej 8. augusta v roku 1968, ale už 21. augusta v roku 1968 už trhávajú vlastne vojska Varšavskej zmluvy, teda Sovietského zväzu, Maďarska, Poľska, Bulharska a východného Nemecka na územie vlastne tedajšej Československej socialistickej republiky. Je zachytený taký záber, ako Laco Novomestský pláče, teda vidno v ňom také obrovské pohnutie, lebo pochopil, vlastne aj tá cesta vtedajšieho socializmu, ktorý tak bojoval, za ktorý sa nasadil, za ktorý aj sedel v base, vlastne pravdepodobne je uzavretá, ak nejaké sociálne idei budú v budúcnosti presadené, tak vlastne Novomestský pochopil, že pravdepodobne už to nebude v tejto jednoznačnej forme. To úplne zasiahlo jeho zdravie, jeho zdravotný stav sa po roku 1970 pomerne zhoršoval, ale treba povedať, že napriek takým možno povedať, že aj predčasnej smrti zanechal nám obrovské dielo. Bránil Maticu Slovensku medzi rokom 1945 až 1950, kedy práve on robil základné rozdielacie procesy voči štátu, ktorý sa snažil nielen poštátiť, ale úplne zrušiť Maticu Slovensku, rozdeliť ju aj jednotlivé jej časti, prerozdeliť medzi iné štátne ustanovizne. A čo nám tu pripomína, táto argumentácia bola veľmi podobná, aká bola v roku 2020-2023, v prípade pani ministerky Natálie Milanovej. Ona mala taký svoj predobraz, samozrejme ja to hovorím trošku v takom poetickom, dramatickom zmysle, práve ministrovi vlastne kultúry Kopeckom, ktorý chytil z poverejníctva informácií Slovenskej národnej rady, Ondrej Pavlik, jedno zo zachráncov Matice Slovenskej, napísal odvážne, že predsa len je potrebné zachrániť značku Matice Slovenskej, že tá Matica musí byť udržaná aspoň také okrešené forme, tak Václav Kopecký povedal, že jednoznačne je potrebné na všetky formy na likvidáciu Matice a všetky časti musia byť prevedené na vtedajšie existujúce, možno sa povedať, organizácie štátne. A v tom čase vlastne aktuálne bol Václav Kopecký núčený, dostal priznať nielen svoje zločiny údajné, ale samozrejme aj ďalšie fiktívne fabulácie, ktoré štátna bezpečnosť vlastne vyžadovala od ostatných obvinených účastných nacionalistov. Vieme dobre, že v jednom procese, ktorý bol skôr so vládom Prometisom a Padejovským smrtia, medzi nimi boli aj Matičiari ako William Žingor alebo Vladimír Klementis, ktorí boli popravení, nenávratne vlastne odišli predčasne. Takže Božom zásahom sa Laco Novomestský vlastne zachránil. My ostále budeme vnímať pre všetkým ako takého geniálneho spisovateľa básnika, mohli sme to vidieť aj na tej údobnej uputávke, čo je vlastne z jeho básni, ktorý sa zaslúžil o tú modernú avantgardu, o to moderné umenie, prostredníctvom tohto časopisu a tých zaujímavých progresívnych, ale nie progresívnych súčasných, ale tých skutočných progresívnych ideí v národe a kultúre. A myslím si, že v tomto jeho dielo bude vždy nedocenené, lebo si vyžaduje, aby aj príjmatelia teda jeho dedičstva boli na vysokej vedomostnej, vzdelanostnej úrovni a dobre vieme, ako je to so vzdelaním našich elít, nielen politických, ale kultúrnych, možno i iných. Takže vlastne aj tie slova básne Baťka Novomestského vlastne vyjadrujú aj súčasný stav, ako keby ešte stále čakáme, kedy tie básne budú pre ľudí, kedy nebude prorada propaganda, politika, marketérstvo. A s vecami, ktorými bojoval Laco Novomestský, bojujeme aj my. Aj vtedy sa hovorilo aj jeho nástupcovi, ale sa na mestská kovádom ináč bol priami, hovoril o stabilizácii Matice Slovenskej, konsolidácii a útokoch voči Matici Slovenskej. Najkrajší je vlastne výrok Laca Novomestského, ja ho budem parafrázovať, keď povedal, že 100 rokov od Mojžesovsko-Kuzmanovskej prísahy Matica Slovenskej nezažila ani jedno pokojné, rovnomerné alebo vyvážené obdobie svojej činnosti. A tak, ako boli zložité slovenské dejiny a
Ďakujem pekne. Aby sa možno na úvod zdôvodnil, prečo práve to podujatie je spojené s Ivanom Horvátom. Takže obaja vyrastali v Senici, rovnako sa venovali umeniu, literatúre, divadlu, architektúre, filmu a tak ďalej. Kým Novomestský bol básnik, Ivan Horvát bol prozaik, ich diela kníh zdobili poprední slovenskí výtvarníci, moderní, Fula, Galanda, Ložník a tak ďalej. Spája ich revue Dav, modernistická revue Dav, kde teda aj Ivan Horvát písal, ale primárne to bola osobnosť Vladca Novomestského, ktorá viedla tento časopis. Nadväzovali na slovenských básnikov, štúrovcov. Vladca Novomestský bol dokonca pri odhalení pamätnej tabule z bustov Janka Krála, to si dokonca ukážeme aj na videu. Angažovali sa spolku slovenských spisovateľov, boli pri významnom Trenčiansko-Teplickom kongrese. Vladca Novomestský sa zúčastnil tzv. Španielskej občianskej vojny. Ivan Horvát o nej napísal krátku poviedku. Boli pri Vianočnej dohode, ilegálnej Slovenskej národnej rade v rámci povstania. Tak aj Ivan Horvát sa zapojil do odboja, aj keď nie na povstaleckom území, ale v Senici. Som rád, že tu máme aj kolegu zo Senice, ktorý je člen spoločnosti Ladislava Novomestského. Takže boli to obaja antifašisti angažovaní v Slovensko národnom povstaní. Taktiež sa angažovali v povojnovom usporiadaní Československa a zároveň boli obaja teda politickí väzni na zdravie. Takže kým teda Ivan Horvát bol významný diplomat, účastník mierovej konferencie v Paríži, vystavec na prvom valnom zhromaždení, Vladislav Novomestský bol teda významný poverník pre školstvo a osvetu a istú chvíľu teda aj poverník pre informácie. Boli aj priatelia, teda Horvát, Klementis, Novomestský, Gustav Husák. Bola to jedna generácia, ktorá v podstate, ako bude aj v tom dokumente povedané, bola dvakrát vymazaná z dejín, teda raz v 50. rokoch a druhýkrát po roku 89. A možno aj takou našou úlohou by bolo teda spravodlivo zhodnotiť ich prínos. Boli to napokon teda aj, ako už bolo povedané, politickí väzni v 50. rokoch. Kým Novomestský sa rehabilitácie v 60. rokoch dožíva, Ivan Horvát zomiera presne v roku 60. zničeným zdravím teda z týchto krutých 50. rokov. No a symbolicky mu práve Laco Novomestský v 60. rokoch v Senici odhaluje bustu, ktorá tam žiaľ už teda není, ani ten dom, teda, na ktorom bola odhalená. Toľko tak, aby ste vedeli, že prečo práve toto podujatie je venované týmto dvom osobnostiam. No a samozrejme je to 120 ročnica tejto modernistickej generácie. Takže tento obrázok som vybral pred malou chvíľou ako taký symbol continuity, že práve tam, kde sedí teraz súčasný náš predseda, tam sedel presne na tom mieste, alebo teda tam stojí na tomto zábere Ladislav Novomestský, po boku Jura Hronca a Jana Martáka. Takže tá kontinuita tu je. No a ešte jeden taký symbol kontinuity je táto fotografia, kde môžete vidieť Vladimíra Mináča, nástupcu Ladislava Novomestského a Gustáva Husáka, taká zaujímavosť. A pridal som k tomu teda jeden citát. No, do Vladimíra Mináča. Dobre porozumieť národným dejinám znamená zmeniť ich. No a ten Novomestský dosiahol nielen slovenský, ale aj československý kontext, čiže poznali ho v celej tej republike a tomu by som dodal ešte ďalší Mináčov zaujímavý citát o Novomestskom, že dejiny duše a osudy človeka Novomestského, ktorý bol povolaný novinár a vyvolený básnik, sú hlboko vrastené do slovenského národa, pričom jeho život a práca je založená na princípe čistoty a hraničí s legendou. Nakoľko jeho život a súradnice svojho života boli priamo spojené so slovenskými teda dejinami. Bol krutý k sebe, nie preto, že uveril, ale preto, že poznal tú krutú skutočnosť. Potom ešte zaujímavé Mináč hovorí v tom nekrológu, že do Novomestského domu a Novomestského vesmíru sa zmestí tak Paríž, tak Praha, Ostrava, Madrid, Londýn, Bratislava, Moskva i tá malebná Senica. Je tam priestor pre Hviezdoslava, Jonáša Záborského, ale aj pre francúzskych básnikov ako bol Apollinaire, alebo ruský Majakovský či Jesenin. Že bola to skutočne širokospektrálna bytosť. Jeho najväčším teda zásluhám treba povedať, že bol súčasťou delegácie Povstaleckej národnej rady v Londýne, kde vyjednal teda výrazným spôsobom postavenie Slovákov a Čechov v kontexte rovného s rovným. To je jeden z jeho najväčších prínosov, bez ktorého by sme vlastne nemohli hovoriť o existencii samostatnej Slovenskej republiky, nakoľko aj správneho hľadiska by nebola možná táto kontinuita Slovenskej a Českej socialistickej republiky, teda to potom rozdelení. Druhý významným momentom je prvý zjazd, kongres slovenských spisovateľov v roku 1936,
kde Novomestský ako jeden z prvých upozorňuje na rizika fašizmu a snaží sa hľadať vlastne nejakú novú kultúrno-politickú koncepciu pre Slovákov, kde zdôrazňuje, že Slováci mali byť mostom medzi Východom a Západom, no zároveň by aj ten vzťah medzi Čechmi a Slovákmi mal byť rovnoprávny. Čiže bolo to istým spôsobom vymedzenie sa tak voči čechoslovakizmu a centralizmu, ako aj voči nejakému extrémnemu autonomizmu, kde by sme tých Čechov úplne že popierali alebo ich nenávideli. Čiže on hľadal práve ten zlatý stred a tí davisti ten zlatý stred našli. Napokon sa to prejavilo v 68. vznikom, teda konkrétne v 69. vznikla federácia, v 68. sa to pripravovalo. Čiže odtrpel si to a nakoniec sa to podarilo presadiť. Ďalší medzinárodný význam je teda tá aktivita španielskej občianskej vojne, písal tá reportáže, keď sa o ňom hovorí, že bol vraj z Babeli, aj také veci sa o ňom hovorili, tak on sa priamo zúčastnil bojov, čiže tam mu išlo doslova o život a tam v tých nákopoch písal tie reportáže, takže to je veľmi zaujímavé. Bol teda jeden z podpredsedov ilegálnej Slovenskej národnej rady, ktorá teda pôsobila v exíle, kde vyjednával s Benešom, popri Vavrovi, Šrobárovi a ďalších osobnostiach. Bol pri vzniku významných slovenských kultúrnych inštitúcií, to už bolo povedané, Slovenská národná galéria, VŠVU, VŠMU, dokonca si ukážeme aj ukážky z toho, ako napríklad zakladal vysoké školy. No a napokon bol to významný predseda Matice Slovenskej a Spolku slovenských spisovateľov a napokon aj jeden z tých, ktorí zachránili Maticu v tom turbulentnom povojnovom vývoji v roku 1945, lebo boli tendencie, naozaj boli tendencie ju zrušiť a Marták, Novomestský, Hirner výrazne teda sa zaslúžili o to, že prežila, aj keď teda bohužiaľ stratila členskú základu, to treba zase kriticky dodať. To sa Novomestskému už teda nepodarilo vybojovať. Nakoľko v 51. zatvorili teda už ako odvolaného v tom čase riaditeľa Slovenskej akadémie vied a umení. Takže toľko tak skrátke. No a poďme teda na celý jeho životopis. Takže narodil sa v rodine chudobného krajčíra v Budapešti, čo bol možno aj ten prvý impuls jeho takého sociálneho ľavicového presvedčenia. Popri evangelickej výchove, ktorú jeho dcera výrazne zdôrazňuje ako ďalší zdroj sociálneho myslenia, práve ten sociálny rozmer kresťanstva ho významne inšpiroval. Napokon Novomestský patril tým osobnostiam v rámci teda aj ľavicového hnutia, ktorí nikdy nejakým spôsobom nehrotili spory v náboženskom kontexte a snažil sa teda o zmierenie medzi to ľavicov a tým kresťanstvom, to tiež treba dodať. Novomestské detstvo sa teda odvíjalo na pomedzi dvoch miest, Budapešti a Senice. Budapešť bola predovšetkým dôležitá pre pochopenie vzdelávacieho systému v Rakúsko-Uhorsku, čo potom samozrejme Novomestský využil už v pozícii poverejníka pre školstvo a osvetu. No a napokon to boli aj zoznámenie sa nejakým spôsobom so životnými podmienkami tých robotníkov, toho proletariátu, tej práci vo fabrikách na začiatku 20. storočia, napokon, lebo on sám tam istý čas pracoval v továrni v Čepeli. O Senici a Budapešti hovorí aj v rozhovore z 60. rokov a pripomína tam veľmi negatívne skúsenosti so vzdelávaním v Pešti a dodáva, že deti si z neho robili posmech, že vraj teda z jeho matky, že ten váš syn, že si myslíte, že raz bude ministrom? No a on sa nakoniec teda stal slovenským ministrom pre teda školstvo a kultúru, dalo by sa povedať, lebo to poverejníctvo bolo vlastne akoby tá časť, ktorá spravovala teda Slovensko v rámci týchto rezortov. No a rok po vzniku Československa sa vracia domov do Senice. V tom istom roku sa vydáva na pedagogickú dráhu, stáva sa študentom učiteľského ústavu Modre. Toto je veľmi zaujímavé, to mám od kolegu Švarca. Pôvodná pamätná tabula Ladislava Novomestského v Budapešti, ktorá tam už v súčasnosti nie je. Takže je to veľmi raritná záležitosť. Dali ju dole, neviem z akých dôvodov, ale jednoducho táto tabula na jeho rodnom dome už neexistuje. Tak pre zaujímavosť. Bude o tom samozrejme zajtra aj samostatný referát. Dostávame sa do 20. rokov, ktoré boli také, by som povedal, hviezdne pre Novomestského inšpirácie a tvorbu. Zapisuje sa ako externý poslucháč Filozofickej fakulty v Bratislave. Treba dodať, že on bol mimoriadne sčítaný už z obdobia predtým, nakoľko mal veľmi bohatú knižnicu po svojom dedovi a tak ďalej. A veľmi sa tam vzdelával v rámci teda slovenskej literárnej tvorby a zahraničnej literárnej tvorby. No a dovzdelával sa teda na tej Filozofickej fakulte v Bratislave.
Ale tú fakultu teda opúšťa a začína sa venovať novinárčine, žurnalistike a píše pre časopisy Mladé Slovensko, ktorý prevzal po Jánovi Poničanovi. No neskôr tam zbavili redaktorské funkcie z politických dôvodov a začína aktívne pôsobiť v časopise DAV. To už bolo spomenuté, že to bol významný modernistický časopis, ktorý doslova zmenil slovenskú literárnu, ale aj výtvarnú kultúru z hľadiska typografie, z hľadiska dizajnu. Bolo to niečo skutočne pokrokové a dosiaľ nevídané. Nadal nadviaže kontakt cez voľné združenie študentov, socialistov zo Slovenska v Prahe a prvé číslo vychádza opäť pred 100 rokmi, teda ďalšie významné výročie v roku 1924 v zime. Ďalej pôsobí ako redaktor Pravdy chudoby, to je vlastne predchodca súčasnej Pravdy, a v roku 1927 mu vychádza básnický debut Nedeľa, ktorý je ilustrovaný Mikulášom Galandom. V roku 1927 odmieta manifest 7, to je tiež taká zaujímavá vec, ale treba to chápať samozrejme v dobovom kontexte, kedy tá sociálna situácia bola naozaj zlá a on sa teda pridal k tej, povedzme, že radikálnejšie v rámci tej lavici. Ale on to samozrejme neskôr prehodnocuje a tak ďalej. Toto je vlastne taká malá ukážka toho dizajnu tej Nedele, vidíte, to veľmi zaujímavé. To sú veršiky. Môžeme si je pustiť ukážku z Nedele, ale možno by bolo aj zaujímavé ukázať si, ako Novomestský diskutoval o nadrealistoch v 20. rokoch. Novomestský? A čo súdite o našich nadrealistoch, pán Novomestský? Viete, pán Radca, poézia pozajstná, alebo tá druhá, je s tým spôsobom svedectvom o dobe a spoločnosti. Je aj spôsobom existencie autora a priamo či nepriamo aj jeho postojom ku skutočnosti. A pokiaľ ide o nadrealistov, možno sú neschodní. Pracujú so šiframi, podobenstvami. A aj Kristus nadával s podobenstvami, aby mu drobní rybári rozumeli. Ale ty... Viete, ťažko posúdiť mieru posolstva, ktoré chcú priniesť dnes v čase, keď ako sa vidí, básnik je celkom nepotrebný. Taká malá ukážka z filmu. Poéma o svedomí, ktorý bol mimochodom nedokončený. Mieša má povapy, ale tie slúžia nám, životu každodennému. Dobré niekedy navštíviť minulosť, čo tvár má mŕtvu a nemu a pri tej mŕtvote riecť si i to bola krása. Lebo len básnici hovoria milovať, milovať, potom od svet nech sa zrúti. Milovať v láske, žiť kým v ruky studené, kríž smrti do rakvy nepodajú ti. Milovať v láske, žiť kým do dna vypije života červený kalich, užívať všetku slasť, ktorá tu na svete čaká nás, nedokonalých. Vynikajúci Dušan Jamrich. To bol naozaj skvostný kúsok prednesu. Ja som v tomto našiel zaujímavý citát samotného Novomestského, ako on vnímal svoju Nedeľu po rokoch, ako teda svoj debut, a takto to hodnotil. Keď niekedy niekoho zaráža atmosféra kulisy mojej prvej básnickej zbierky Nedeľa, dnes by som chcel povedať, že pre mňa znamenali to, čo znamená pre chlapca dlho väzneného medzi štyrmi stenami prvá vychádzka na trávnatú neohradenú lúku. Vyvála som sa z radosti nad jej objavom. A to je tiež odpoveď, prečo som svoju básnickú zbierku pomenoval Nedeľou. A viedla ma k tomu ešte jedna objektívna príčina, a to tá, že som dnes, že som chcel, aby poézia 6 všetných dní bola 7 dňom nedeľným. Takto to vnímam so stupom času Václav Novomestský. A posunieme sa teda zase ďalej. Dostávame sa postupne teda do rokov 30., kde Novomestský opätovne pôsobí ako žurnalista v časopisoch lavicových väčšinou teda. A aktivizuje sa teda aj počas udalostí v Košutoch, kde sa teda stal ten incident, že do štrajkujúcich zemorobotníkov, ktorí požadovali svoje teda pracovné práva, v tom čase teda vládna moc navelila strieľať. Davy ste túto udalosť výrazne teda škandalizovali, riešili ju v Dave, venovali jej samostatné čísla a snažili sa o to informovať nielen československú, slovenskú verejnosť, ale aj celý svet. Dokonca urobili anketu aj s ďalšími spisovateľmi mimo okruhu Davu, teda naozaj to poňali celoslovensky a bolo to výrazne to zasiahlo aj do slovenskej kultúry a politiky.
V roku 1932 vydáva Novomestský ako básnik druhú zbierku sociálnych básní s avantgardným obalom, ktorú nazvali Romboid. Dnes je po nej pomenovaný časopis, ktorý že už teda s Novomestským nemá nič spoločné, ale názov si teda ponechal. V roku 1934 navštevuje Sovietský zväz, kde je teda na prvom zjazde sovietských spisovateľov, čo ho samozrejme inšpirovalo aj k tomu potom kongresu sovietských spisovateľov v 1936 roku. V roku 35 vydáva zbierku Otvorené okná, ktorú Alexander Matuška, ďalší významný literárny kritik, chváli ako mix určitej proletárskosti a avantgardy. V politickej oblasti sa začína čítať aj ten davistický kultúrno-politický program, ktorý sa naplno realizuje v Slovensku národnom povstaní. Teda je to na jednej strane kritika toho extrémneho centrizmu čechoslovakistického, ale aj zároveň extrémneho akosi autonomizmu, takého toho do seba zahľadeného spôsobu myslenia. Takže oni hľadajú vlastne tú tretiu cestu a nachádzajú v nejakých sociálnych, ale aj slovanských antifašistických elementoch. Prvým prejavom tohto programu je už spomínaný Trenčiansko-Teplický kongres, kde sa teda zjednotili nadkonfesionálne, nadpoliticky mnohí spisovatelia slovenskej literárnej kultúry a máme tu aj nejaký citát od samotného Novomestského z Trenčiansko-Teplického kongresu. Je to vlastne prvý pokus nájsť akú sa teda tú tretiu cestu a Novomestský tu konkrétne v jeho referáte povedal. Pokiaľ ide o československú otázku, je pre nás samozrejme povinnosťou porozumenie, dorozumenie sa a spolupráca so súčasným českým kultúrnym životom. Lebo princíp vyznávania práva na osobitný život a kultúrny rozmach národov nechce ľudskú spoločnosť rozdrobiť na vzájomne sa nenavidiace národy. No zároveň Novomestský výrazne zdôrazňoval to, aby ten vzťah bol rovnoprávny, čo sa napokon prejavilo aj po tom vianočnej dohode, vo vyjednávaniach s Benešom, v košickom vládnom programe, potom bol ten sek 50. rokov a napokon je Novomestský už starý Novomestský pri federácii. Čiže tá neviditeľná niť sa tam tiahne už od toho Trenčiansko-Teplického kongresu, ktorý už načetá ten kultúrno-politický program davistov. Dostávame sa teda do roku 40., kde je teda Novomestský odbojí proti fašizmu. Teda v roku 43 je Šmitke poverený zorganizovať teda spoločný odboj, čo vedie teda k vianočnej dohode, ktorú organizuje Novomestský, Husák a ďalší. Novomestská úloha je významná v tom, že ho rešpektovali teda aj, tak nazvime to, nelavicoví politici, ako napríklad Letrich, ako napríklad Ursíny. Mal s nimi veľmi dobré vzťahy, oni sami ho chválili ako veľmi slušného človeka, takže keď sa vyjednávalo o nejakom spoločnom boji proti fašizmu v tej dobe, tak Novomestský bol ideálny priamo, nakoľko uznávali ľudia nadkonfesionálne aj nadpoliticky, takže on bol ten, by som povedal, zjednotiteľ v tej dobe. Samotný Novomestský sa do povstania zapája neskôr. Sú tam rôzne interpretácie. Jablonický píše, že teda mu to bolo doslova až teda nejakým spôsobom oznámené, že by už mali na to povstalecké územie. Frémal zase hovorí niečo iné, že Novomestský mal problémy rodinné, nakoľko jeho manželka bola Češka a tam boli nejaké rasové zákony a tak ďalej, čiže bol ohrozený existenčne, jeho rodina bola ohrozená, takže prichádza na povstalecké územie až myslím, že o 3 týždne. Tam sa však stáva automaticky hneď súčasťou Slovenskej národnej rady, ktorá odcestuje do Londýna, kde sa teda rokuje s exilovou vládou na čele s Benešom. To je veľmi dôležité povedať, že práve tá Benešová línia bola nastavená tak, že sa chceli vrátiť teda k ústave z roku 1920, ktorá bola centralistická so všetkými chybami, ktoré Novomestský a davisti v 20. rokoch kritizovali. To znamená, že v tomto zmysle bol Novomestský veľmi pokrokový, že dokázal vyjednať s tým Benešom a s ďalšími tými pro-čechoslovakistickými politikmi ten rovnoprávnejší vzťah, ktorý, ako vieme, po roku 45 napokon zostal iba na papieri a zrealizuje sa až v 60. rokoch 20. storočia. Novomestský sa napokon zúčastnil na moskovských rokovaní, kde teda sa stal hlavnou postavou tzv. Košického vládneho programu. A práve tento košický vládny program je zase filmovaný alebo nejakým spôsobom interpretovaný vo filme Roky prelomu a to si pustíme takú malú ukážku, kde teda Novomestský vystupuje oficiálne s tou tézou rovný s rovným. Člen Slovenskej národní rady, pán Ladislav Novomestský. Slovenská národná rada a s ňou celý slovenský národ
S radosťou a uspokojením berú na vedomie rozhodnutie prvej československej vlády na domácej pôde o slovenskej otázke. Slovenský národ zbraňami svojho povstania proklamoval pred celým svetom svoje rozhodnutie žiť s národom českým v jednotnej a nedeliteľnej Československej republike. Nedal sa pomýliť starými škriepkami, ani zdaním falošnej štátnej samostatnosti, ani tým, že v časoch zotročovania, fyzického ničenia a sústavného ožobračovania všetkých slovanských národov takmer jediný žil v pomernom pokoji za cenu ohavného zrádzania všetkých jeho ideálov hrstko domácich zapredancov. Nech sú rozhodnutím novej vlády na veky odstránené všetky spory medzi národmi našej republiky minulosti a ich príčiny v budúcnosti. Takže vlastne tu sme sa dostali do toho bodu už povojnového vývoja. Novomestský sa dostala doslova na Výslovne a po boku teda aj po boku aj ďalších významných osobností, teda razie tú proslovanskú cestu, najmä po boku teda Klementisa, Husáka, Kalího. Začal som vlastne v 50. rokoch obvidelaný z titoizmu. No, takže stáva sa poslancom Slovenskej národnej rady, členom UV, poslancom prozatímneho národného zhromaždení, po parlamentných voľbách roku 46 poslanec je predsedom Matice slovenskej, spolku slovenských spisovateľov. Pribíša. Vidíte, je to zaujímavé aj z toho hľadiska, že naozaj ten program oni skutočne naplnili. Tam bolo aj to tradičné, aj ten Francisi, aj ten Štúra, bol tam aj ten Galanda, ten Kula a tak ďalej. Čiže naozaj tá syntéza tradície a moderní sa Novomestskému, on to nielen naprojektoval tých 20-30 rokov na tom dáve, ale naozaj medzi tými rokmi 45 až 50 sa mu to podarilo istým spôsobom naplniť. Ešte by som dodal tie jeho zásluhy na poli školstva. Tak jednoznačne to bolo odstránenie negramotnosti, lebo naozaj tá situácia bola hrozná z hľadiska teda nevzdelanosti v tej dobe. Takisto je to slovakizácia juhu, presadenie jednotnej školy po boku s Ondrejom Pavlíkom a celková modernizácia školstva, lebo tie školy boli naozaj v zlom stave. No a samozrejme nadviazanie na tú ideu Ľudovíta Štúra, teda akosi vzdelávania toho národa, posúvania ho dopredu. No a samozrejme, ako som spomínal, teda tá všeslovanská cesta, ktorá bola samozrejme uťatá tými 50. rokmi, keď ich obviňovali z buržoáznom nacionalizmu, titoizmu a tak ďalej. Čiže naozaj to je zaujímavé. V rámci Matice slovenskej, tak tejto pasáži sa venuje kolega Švantner jeho pripravovanej knihe. Na rokoch 45 až 50 po boku Hirnera rozvíjal vedeckú činnosť. Podarilo sa mu presadiť 3,6 milióna korún, čo je dvojnásobok tedajšieho rozpočtu SAVKY, rozvoj vedeckých odborov, vydavateľskú činnosť. Matica prijala 26 tisíc nových členov, hej. Dohromady ich bolo v tom čase 100 tisíc. V tom čase bolo 1125 miestnych odborov. Žiaľ, členská základňa bola zrušená. To treba zase priznať, že to sa teda Novomestskému nepodarilo zachrániť. A to už vlastne sedelbase, takže. Cez predsedu Matice Novomestskom sa konštitoval aj spolkový akčný výbor, ktorom boli obaja predsedovia, teda spolu s Jurom Roncom. Medzi časom sa Matica dostala do rezortu školstva a osvety, kde bol povereníkom Novomestský pod povereníctvom informácií na čele s Ondrejom Pavlíkom. Matica sa rozhodla pokračovať vo vedeckej, kultúrnej činnosti, intenciách svojich zakladateľov, čo ste mohli vidieť aj na tých záberoch, ktoré sme si pred chvíľkou pustili. Tiež sa zaviazala pomáhať vláde Československej republiky, Slovenskej národnej rade o výchove a kultúrnom uvedomení občanov. Ohlasie sa nezabudlo ani na zblíženie sa so slovanskými národmi. V tomto kontexte treba doplniť, že myšlenka kultúrnej spolupráce, to som spomínal, ju presadzoval aj Vladimír Klementis, ktorý tu časne založil slovanský odbor, ktorý bol mimochodom obnovený kolegom Pálom Madurom, našim vedeckým tajomníkom, ktorý som rád, že aj táto kontinuita pokračuje. No a ako som spomínal, po boku Martáka a Hirnera zachránil samotnú inštitúciu. Tá úloha Hirnera je veľmi dôležitá, lebo teraz nedávno som teda študoval tie dejiny filozofického odboru, tak práve Alexander Hirner, sociológ významný, bol zaujímavý z toho hľadiska, že aj v čase teda slovenského štátu sa snažil v rámci toho filozofického odboru zachovať určitú pluralitu.
znamená, že tam písali rôzne smery, rôzne názory tam zazneli a bolo to skutočne pluralitné. A práve aj toto bol jeden z tých záchytných bodov, prečo tá Matica morálne nejakým spôsobom mohla prežiť aj to povojnové obdobie a toto sa práve Novomestský tiež mohol chytiť. No, tu sú raritné zábery teda Novomestského pri pôsobení Matice Slovenskej aj po boku teda Jura Hronca, ktorý s Vladimírom Klementisom. Pre zaujímavosť Novomestský s rodinou, to fotografia. No a dostávame sa teda už pomaličky do tých rokov 50. Ja som to nazval čosi nespravodlivosti. Novomestského prakticky ako riaditeľa Slovenskej akadémie vied a umení jedného dňa zbalili dvaja páni v dlhých kožených oblekoch a zobrali ho jednoducho, zatkli ho. Nevedel, čo sa deje, bol z toho v šoku a ničo nič sa ocitá, ako už povedal predseda, teda v kafkovskom svete, kde, ako sám povedal, začal jednať ako postava zo Švejkových diel, teda keď mu povedali, že podpísal, keď povedal priznal sa. Žiaľ, teda bola to šialená doba a tie priznania boli skutočne absurdné, napríklad obviňovali z toho, že spolu s Alexandrom Machom usiloval o obnovenie teda slovenského štátu, čo teda nebolo možné, že vraj Mach za ním chodil do väznice a podobné teda rôzne nezmysly ho obviňovali. Samozrejme, Vladimíra Klementy sa to stalo život a keby nebolo teda odhodlania a nazvime to odvahy Gustáva Husáka, ktorý teda pretrpel tých 50 roky, to mučenie, to všetko a nepriznal, teda na rozdiel od svojich kolegov, ktorí neboli až tak, by som povedal, fyzicky aj emocionálne zdatní a Novomestský sám priznal, že on nebol rád, keď ho byli, on jednoducho nebol na toto, by som povedal, emocionálne stavaný na tých 50 roky, tak priznal všetko aj prakticky. No. Tak to proste bolo, to už nezmeníme. No bol odsúdený na 16 rokov väzenia, v apríli bol odsúdený na 10 rokov napokon, v procese psajme spol, ale 55. mu prerušili výkon trestu na dobu 15 dní a potom vlastne sa dostala do Památníku národného písemnictví, kde je v podstate ako v vyhnanstve, má zákaz chodiť na Slovensko, je tam až do 63. roku, takže bolo to, a bol dokonca pod policajným dohľadom. Takže boli to hrozné časy, hrozná doba, ešte tu máme jednu fotku z tých časov slávy, ešte predtým teda než toto je z Liptovského Mikuláša, toto je z pohrebu Janka Jesenského, ktorého sa zúčastnil. No ale postupne sa teda presúvame do 60. rokov, takže davisti sú aj vďaka Alexandrovi Dubčekovi, aj ďalším významným osobnostiam rehabilitovaní, znova sú navrátené tie pocty, znova sa vydáva dáv. Novomestský, už som spomínal symbolicky pri odhalení, už v tom čase nebolo jeho Ivana Horváta, jeho kamaráda z Osenice. V roku 63 až 70 zastáva riaditeľa Ústavu slovenskej literatúry Československej akadémie vied a umení. V 63 bol na konferencii slovenských spisovateľov znalostne znovu prijatý za člena spisovateľského zväzu. Vydáva zbierku Vila Tereza, za to vydostáva cenu. Do mesta prísť znova je aktívny. V roku 64 vychádza aktívny činným. A v roku 65 bol veľmi aktívny, nie literárne, ale aj politicky, treba zdôrazniť. Hlavne ohľadom teda tej slovenskej otázky a federácie. A v roku 68 sa opäť stáva predsedom Matice slovenskej. A tu máme jednu veľmi raritnú záležitosť. Môj predseda to už citoval, ale keďže máme tú unikátnu príležitosť, že máme raritný záznam z valného zhromaždenia v novúce z roku 68, tak si môžeme špeciálne pri tejto príležitosti pustiť. Premýšľam, ktorej inej udalosti v pohnutých dejinách Matice slovenskej by som mal prirovnať dnešné jej obnovujúce sa valné zhromaždenie. Veď za tých vyše 100 rokov od Mojzesovsko-Kuzmáňovskej prísahy neznamenala matičná história pokojný, rovnomerný a ničím nenarušený tok. Samozrejme, prichádza rok 68, pád vojsk Varšavskej zmluvy, hektické obdobie aj pre Maticu, aj pre národ. Novomestský sa však v tejto dobe nepostaví na odpor, pretože ho viaže dlhoročné priateľstvo s Gustávom Husákom, ako aj spoluväzňom, ako človekom, ktorému vďačí za svoj život. A po tých 50 rokoch sa rozhodol už nebyť, tak by som povedal, hrdinom. Ale zároveň sa to výrazne teda odzrkadlí na jeho zdraví, keďže
keďže sa mu výrazne teda dostane porážku a teda v tých 70. rokoch doslova teda už iba tak nejakým spôsobom dožíva, dostáva čestné predsedníctvo Matice slovenskej, no a v roku 1976 teda odchádza. Bol spopolnený a jeho urna je umiestnená na cintoríne Bratislava Lamač, čo je však zaujímavé, Novomestský mal vlastne dva hroby. Jeden, tak povediac, symbolický, kde pôvodne bol aj umiestnený v takej aleji, by som povedal, tých nejakých lavicových dejateľov, alebo to je vlastne, toto môžete vidieť. Ono to miesto vlastne oficiálne ani neexistuje, to je na tom zaujímavé, je doslova vymazané z dejín. A je tam vedľa neho symbolický aj hrob Vladimíra Klementisa s jeho veršami Sám svätý za dedinou, v nej všetky vítaný, to si ty, to si ty. Takže, a samozrejme má teda aj hrob, kde je s rodinou pochovaný, ale tu nemá dokonca ani meno. To tiež treba zdôrazniť, že niekedy sa k svojim našim významným dejateľom nechováme moc teda spravodlivo, ale ten Novomestský by si tamto meno naozaj zaslúžil. Čo sa týka jeho vyznamenaní, v 64. sa stala národným umelcom, dostal rad Ludovíta Štúra, rad Klementa Gottwalda, národnú cenu z Slovenskej socialistickej republiky a ďalšie rôzne ocenenia. No a získal aj čestný doktorát Univerzity Komenského, takže doktor honoris causa. A to sa stalo 16.9.1969. Sú po ňom pomenované aj inštitúcie, Gymnázium Ladislava Novomestského v Bratislave, Gymnázium Ladislava Novomestského v Senici, Základná škola v Učenci, má pomník, kedysi tam mala expozíciu v Dave v Senici, no a táto socha od Jana Kulicha tam teda stále je, aj keď boli snahy o odstránenie, treba povedať, a niektorí veľmi šikovní Seničania teda rôznymi spôsobmi zabránili teda odstráneniu tejto sochy. Tu by som ešte ukázal takú malý symbol kontinuity, tedajší minister kultúry Miloslav Bálek, ktorý sa inšpiroval vlastne Novomestským, aj nadviazal na jeho tvorbu, drží v rukách urnu s jeho popolom. No a tu je samozrejme s nasledujúcim predsedom Matice Vladimírom Mináčom, ktorý prevzal tú štafetu predsedu. No a tu dole sú vlastne na jednej fotke Mináč a Novomestský. Oni vzájomne teda na seba nadväzovali, ale aby som tam do tej trojice doplnil aj toho Válka, tak bol to fakt tiež geniálny básnik a na jeho pohrebe povedal takéto nádherné slova, také naozaj, že cenné. Polousmutá kvapka po včerajšom daždi na skle ako malá kozmická loď, ktorá havarovala po ďalekej a tajomnej ceste. Alebo možno ako osamelá slza na drahej tvári, ktorá sa od nás pomaly, ale navždy odvracia. A stuhy vencov ako krídla čiernych hlavutí nás mrazivo ovievajú. Ako by sme sa to zišli iba kvôli básni, a vy, ako by ste nás nechali trocha čakať, ako by ste odišli len na skok prestávke medzi dvomi strofami niekde do ústrania dorobiť svoj verš. Boli ste a ste, konštatovala sa to už dávnejšie, kategorickým mravným imperatívom svojej doby. Bez vás by ozajstná podoba nášho umenia bola len rozmazanou tvárou v zahlmenom zrkadle. Tí, ktorí prídu za vami, vás nebudú môcť odísť. Budú musieť ísť cez vás a to je údel rovnako príťažlivý a závažný, ako je ťažký. Takže toľko sú slova novomestského následovníka Miroslava Válka. A tým by som vlastne ukončil svoju prednášku a uviedol film, ktorý sme vytvorili s kolegom Semanom a ktorý už dnes je v dispozícii na YouTube a volá sa Svetlo medzi tieňmi, odkaz Václava Novomestského. Takže si to pustíme v premiére teda.